Toto ti otvorí oči. Zamysli sa nad tým, ako málo ti stačí na to, aby si zachytila toho muža a úplne sa na neho namotala. Stačí, že ti občas napíše: ako sa máš? Raz za čas ti polichotí. Dnes vyzeráš dobre. Možno ťa občas zavolá na kávu, ale nikdy ti nenavrhne nič viac. Alebo len vedľa teba sedí na gauči, pozerá do telefónu a ty si hovoríš: aspoň, že je tu. Stačí, že si ťa raz za čas všimne, ale necítiš v tom skutočné spojenie. Stačí, že sa raz na teba pozrie s úsmevom, aj keď ten úsmev nič neznamená. Stačí, že ti odpovie na tvoju správu, aj keď sa neozve prvý. A ty si vôbec neuvedomuješ, že toto nie je zdravé. Keby si spracovala tie svoje vnútorné bolesti, nikdy by ti toto neprišlo normálne. Nikdy by ti toto nestačilo. Nikdy by si nechcela niečo takéto. Pretože by si vedela, vnútorne by si vedela, že si zaslúžiš niečo oveľa viac. Ak chceš konečne pochopiť, prečo sa uspokoješ s tak málom a ako to zmeniť, napíš mi správu a ja ti ukážem, kde môžeš začať.